Ahojte, ja vás vítam u môjho nového videjka a ako si môžete všimnúť, toto videjko je už po trošku dlhšej dobe, pretože teraz som natáčala iba taký vlog a potom do súťaži a tak. No a rozhodla som sa natočiť toto video. A toto video je môj nový LPS. Prosím vás, nepíšte mi do komentáru, že sa vychvaľujem alebo čo, proste. Ja som si vymenila s kamarátkou jednou LPS a od druhej kamarátky som na narodení dostala ďalších a vôbec sa ja nevychvaľujem, tak prosím vás, nepíšte mi to do komentárov. Ja vám ich chcem iba ukázať. No, tak poďme na LPS. Takže ja sa vám ešte chcem ospravedlniť za toto. To ja natáčam na koberci, pretože každý chodí po celom byte. A ja tu môžem byť iba v tejto izbe natáčať. A za tohto Macka. Taký slimák. A dala som ho tu dozadu, pretože vzadu mám bod. Tak poďme na to. Takže ako prvých tu mám tých LPS, čo som dostala na narodiny. Takže ako prvá je táto matička. Nie je to úplný LPS, ale príde mi to úplne ako LPS. A podľa mňa je strašne cute. Tak to vyzerá nejako. Takže táto matička, tak môžem si tu položiť. A ďalej tu máme tohto pásavca, ktorý tuto je trošku iba špinavý, ale to mi nevadí. Mám pocit, že to teda raz takedy sa stalo, alebo neviem. Ale je strašne krásny. Tu má LPS. Veľmi, veľmi sa mi páči, je taký krásny. Takže tento. A posledný LPS je tento hroch. Tu má LPS na nožičke. Je trochu túto poškodený, ale to hádam nevadí. A ja už mám takéhoto hrocha druhého. Rozoznávam ich podľa toho, že tento jeden tu má zo spodu P. A tohoto som kúpila na Bazoši. Takže tak ich rozoznávam. A tento sa volá Sky a tomuto ešte meno nemám, takže. No, a teraz môžeme ísť na tých vymenených LPS. Od tejto istej kamarátky, ktorá mi dal týchto troch, som si pri nej vymenila tohto. Za takého fejkového, pretože jej sa ten fejkový strašne páčil. On je tu taký strašne cute, tento pejsek, psíček teda. Tu má na boku toto a LPS má tu. Len on je trošku tuto na krku poškodený, takže také fialové tam má, alebo čo to je proste takýto. Ale je strašne krásny. No a teraz od druhej kamarátky som si vymenila. Takže ako prvé je táto váška, ktorá je strašne roztomilá. Ona trošku bola tuto špinavá a to som zmyla. Takže už to tam absolútne nevidno. Má magnet. Títo ostatní majú dierky, tuším, hej. Áno, teda, pardon. Okrem toho. No a LPS tu nevidím. A pardon, že ak tu počujete. No, my pozrieme olympijské hry, takže. A ocino sa hnevá, pretože naši ako keby mali penalizáciu, alebo ako sa to volá, tuším penalizáciu. No. Ďalej tu máme túto veveričku. Na toto sme sa rozhodli, že toto bude chlapec. Vôbec nie je poškodená. A LPS tu nevidím tiež. To nevadí. Takže táto veverička. Ďalej tu máme túto druhú veveričku, ktorá je strašne nádherná, taká cute. A toto bude baba. A toto má LPS. Takže má dierku, toto má tiež dierku, takže táto veverička. Ďalej tu máme tohto krásneho čaučaua. Ten má LPS, tu má dierku a je bez poškodenia. Tuto pri očku mal takú šmuhu, už ju tam nemá, no, taký kúsoček, ale to nevidno. To som mu pekne odlakovala. A je strašne krásny. A ešte som zabudla povedať, tento sa bude volať asi Leon. Takže tak. A posledný LPS je
Táto Destiny Cat je strašne krásna. Tu má LPS. Na krku má tento náhrdelník, taký zelený, ktorý vyzerá ako keby to bolo špinavé. Najprv som si myslela, že to je špinavé. Ale je úplne nádherná. Je úplne bez poškodenia. No to, že bola trošku špinavá, ale to nevadí, to som umila. Má dierku a je fakt úplne wonderful, beautiful, nice. Takže ďakujem. Takže z tohto videjka to bude všetko. Ja sa vám ospravedlňujem, že je celkom dlhé. Má okolo 6 minút. Teraz budeme takedy 6 minút. No, ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho videjka. Čaute! Bup!